Dobrý deň, prajem, ahojte priatelia. Čaká nás druhá časť diskusie na tému carnivore dieta. Tentokrát sa budeme baviť o prípadných benefitoch carnivore diety, v čo nám môže zlepšiť zdravie a najčastejších argumentov zástancov tohto konceptu, prečo sa im zlepšilo zdravie, akým spôsobom. Zároveň si povieme, aké sú najčastejšie zlepšenia zdravotného stavu, či už z krátko- alebo dlhodobého hľadiska, či existujú nejaké alternatívy, čo sa nám deje v tele a či je to vôbec dobre. Volám sa Michal Páleník a už 15 rokov pomáham ľuďom zorientovať sa v problematike chudnutia, športovej výživy a veľbým well coachingu. Podcast Bezomáčok je určený pre každého, dohľada ucelené a praktické informácie o hľadom stravy, cvičenia, spánku a životosprávy, ktoré vie ľahko aplikovať do svojho života. Ahojte hostia, vítam vás v druhom kole. A Martin ukončil prvé kolo tejto debaty témou najčastejších argumentácií a zdravotných benefitov karnivor diety. Martin, ja by som ťa nehal možno nadviazať na túto tému, pretože naozaj tých, tých benefitov, ktoré zastancovia karnivor diety komunikujú, je naozaj nespočetne veľa a možno by som to trošku ohraničil v tvojom prípade aj na tú športovú stránku. V čom ľudia hovoria, že karnivor je fajn z hľadiska zlepšenia športového výkonu, zlepšenia sily, nejakých kondičných schopností. Sú tam nejaké benefity? veľmi rád by som ti teraz povedal, že áno, hovoria toto, hovoria toto, ale nestretol, nestretol som sa s nejakým človekom, ktorý by povedal, že prinieslo by mi to tieto benefity alebo vlastne tieto zlepšenia. A tiež som si robil taký, povedzme, že menší prieskum medzi mojimi klientami alebo v mojom publiku, či o tom počuli, či to poznajú a tak ďalej. A na moje potešenie nie. Nepočuli, nereagovali a tak ďalej. A čo sa týka tých pocitov, o ktorých, o ktorých som hovoril, tak uh, máme sa síce baviť o carnivore diete, ale ja by som si možno také striktné vegánstvo použil ako taký možno príklad, uh, príklad z minulosti, kedy tiež som sa stretával s tým, že mnoho bežcov trebárs považoval prechod na čisto rastlinnú stravu za hlavný dôvod, že sa stali lepšími, rýchlejšími a tak ďalej. Ale pritom si neuvedomili, že pravdepodobne to bolo spôsobené tým, že znížili svoju hmotnosť a preto boli rýchlejší a silnejší. Čiže ten skutočný dôvod a príčina nebolo, že rastlina s trávami priniesla zlepšenie, ale bol to zníženie hmotnosti, ktoré mohlo nastať rôznymi inými spôsobmi. A, a, často aj pri možno tej carnivore diete je to o tom, že je to veľmi jednoduché, má to iba pár pravidiel, tým pádom človek nad tým nemusí premýšľať, vie čoho sa má držať, a môže sa mu znižiť hmotnosť. Krátko dobo sa mu môže znižiť hmotnosť. Čiže zniženie hmotnosti môže byť argumentom a či už v prípade prechodu na Rast, čisto rastlinnú stravu. Sekundárne pravdepodobne je zvýšenie príjmu sacharidov, zrazu viac vládu, vládzu tým, že majú čisto rastlinnú stravu, majú menej nasýtených tukov a energetickú denzitu potravín. Sice objem je veľký, ale denzita je menšia. A rovnako v Carnivore uh, zase chýba rastlinka. To znamená, ani jeden extrém nie je dobrý, ani v tej prísne vegánskej diete je potrebná častá suplementácia, ktorá bude aj dnešnou témou na doplnenie niektorých živín, čo už je znakom, že niečo nie je úplne prirodzené, pokiaľ nevieme v prírode prírodzené látky a tie látky, ktoré naše telo potrebuje pokryť normálnym spôsobom, sú výnimky, napríklad vitamín D a podobne, o ktorých sa porozprávame. Takže toto bude veľmi dobrá téma. Ja sa možno spýtam... áno, pardon. Martina, ja by, som, ja by som ešte nadviazal na tie štúdie o carnivore. Našiel som jednu. Na si, takže je to, povedzme že len prípadová štúdia, ale bolo to bolo to veľmi zaujímavé, pretože išlo o prostredie futbalu, kde sa vlastne skúmalo či Uh, aký, že, že predstavme si polovicu sezóny, polovicu futbalovej sezóny, pričom uh, ten, sa sledovaná osoba dodržiavala karnivor dietu počas prvej polovici futbalovej sezóny, konzumovala ovocie, to je tiež taká zvláštnosť, že niektoré ovocie ako keby je povolené, niektoré nie, stretol som sa s tým, že ananás je fajn, kvôli tomu, že neobsahuje povedzme nejaké, že, že obsahuje menej antinutričných látok, Čiže sú niektorí propagátori, ktorí povedia, že ovocie je fajn. A v podstate merali sa tam, merali sa tam, alebo tie najzásadnejšie zistenia, čo boli, že v polovici sezóny sa v podstate zvýšil príjem sacharidov špecificky pred zápasom, počas zápasu, po zápase. A tá, tá najzásadnejšia zmena po, po zvýšenom príjme sacharidov, zvýšenom príjme ovocia bolo to, že... Uh, Prvá zásadná vec bolo väčšia pokrytá vzdialenosť, to znamená, že viac nabehaných kilometrov. čo Keďže zaradili. Keď sa. zaradili sacharidy, čo pre, pre futbál je v podstate jedna z ako keby najrozhodujúcejších metrík na základe, čoho vieme ako keby, posúdiť záťaž v rámci toho zápasu. Čiže viac nabehaných kilometrov versus nižšia priemerná tepová frekvencia na zápase. Čo znamená, že inými slovami pri pri dostatku sacharidov ja dokážem zvládnuť viac, pričom pre moje telo je to subjektívne menšia námaha. A znova, ako už bolo spomínané, ak sa bavíme o maximálnom výkone, alebo ak niekto trénuje často a intenzívne, tak z tých sacharidov môže, môže jednoznačne vyťažiť. No to, to bola asi predpokladám aj nejaká hypotéza, pretože na základe tých fyziologických poznatkov, čo máme, to ako ľudská fyziológia funguje, tak jednoducho, keď zvýšime príjem sacharidov štruktúra športového výkonu pri futbale sú krátke 30-40 metrové šprinty, to znamená primárny zdroj sú sacharidy a beha sa vo vyšších tepových frekvenciách, tak je ako keby aj samozrejme, že tých ľudí vypne, pokiaľ nemajú tie cukry, nevydokážu si ich tak rýchlo resyntetizovať, pokiaľ si ich aspoň medzi zápasmi dajú, takže Vlastne sa potvrdilo, že ten príjem sacharidov v súvislosti s futbalom, ale môžeme tam zhrnúť aj väčšinu športových hier, ktoré sú pri vyšších intenzitách, sú vyslovene, že prospešné. Super. A takže našli sme jednu štúdiu versus 11 miliónov. Dobre, nevadí, nechcem byť, nechcem byť sarkastický. Poďme teraz možno bylo do tej témy benefitov. Keby si sa zhlboka nadýchol a naozaj, že objektívne pozrel, mimo všetkých negatív, vieme si predstaviť nejaké teoretické benefity tohto konceptu pre ľudí s nadváhou, obezitou, diagnózami a podobne? Každý spôsob stravovania môže mať nejaký benefit. Otázka je, či benefity prevážia negatíva pekne povedané. Takže máme váhu a položíme sa na jednu, na druhú stranu a to by nám malo vyvážiť, že OK, toto je hodné pre mňa Lebo zase, záleží od kontextu. Pre určitú skupinu ľudí môže byť iné stravovanie lepšie ako pre inú. Ale dobre, z môjho pohľadu, kde benefite carnivore diety môže byť a podľa mňa aj je u veľkej väčšiny ľudí, ktoré popisujú, že teda zredukovali hmotnosť, no prečo? Je to prísne eliminačná dieta v podstate. Takže v modernom svete, kedy človek je presne to, čo má dostupné, a to je ten problém vysoko spracované a ultra spracované potraviny, ktoré majú vysokú palatabilitu, teda chutnosť a sme schopní zjesť proste nad rámec našeho kalorického rámca, ktorý máme k dispozícii. Inak povedané, prejedáme sa, inak povedané, globálne priberáme. Tento trend je proste mm. dlhodobý a rastúci, tak potom sa môže veľmi rýchlo stať, že ten človek tým, že má obmedzený prísun možností, z ktorých si môže vyberať, bude jesť de facto menej kalórií. Tým pádom bude redukovať svoju hmotnosť. Samozrejme, neznamená to, že v rámci tejto diety neexistujú kalorické bomby. Klobásky, slaninky, alebo vysoko spracované mesové výrobky, jasné sú. Ale tých príležitostí je predsa len menej. Predstavme si nejaký bufet dovolenkový a teraz môže si vybrať len meso napríklad. Tak už kopec tých kalórií z tých koláčikov, dobrod, ktoré sú tam, ktoré sme schopní natlačiť potom, čo sme fyzicky už najdení, lebo náš mozog hovorí, že však daj si ešte máš príštor. Ďalšia veľká téma. Presne tak. Tak proste v takomto scenári, kedy ten človek schudne prebytočné kila, ktoré by inak neschudol na inom spôsobe stravovania, pretože práve v jeho v kontekste toto je to, čo dokáže dodržiavať, dajme tomu, dostatočne dlhú dobu, aby schudol 10% hmotnosti, 15% potomstí, ak má naozaj kila navyše, tak pre jeho celkové zdravie je to pozitívne jednoznačne, pretože jeden z mega rizikových faktorov je obezita na dva. Čo ale neznamená, že nemôže sa sem dopracovať iným rozumnejším spôsobom. A otázka je, že krátkodobé versus dlhodobé, dlhodobé rizika, deficit mikronutrientov rôznych, vitamíny, minerály, a tak ďalej a tak ďalej. Nepovedal by som, že to je najlepší spôsob, ako to dosiahnuť, ale ak ten človek nevie iným spôsobom, napríklad z edukáciou v túto sa mu to podarí, tak pre, ja hovorím tomu, že z hľadiska princípu minimálneho damage, takže minimálnej škody, ktorú si urobím, je to pre neho fajn. A bolo by dobre, keby potom začal zaradzovať postupne naspäť tie potraviny. Áno. Aby mm. vedel fungovať normálne dlho. Lebo, jasné, Pozitívum je v tom, že ak na tejto uh, spôsobe stravovania, a to je jedno, aj keby išiel low carb, uh, nízko-sacharidovú stravu alebo išiel vegánsku stravu a stále by som mu povedal schudnúť 20-30 kg, ktoré inak neschudol, pre hoci aký dôvod, tak je to pre mňa pridaný benefit. Čo ale neznamená, že to nemá samozrejme z dôvodov nejaké nevýhody, o ktorých sa tu uh, stále teraz bavíme. Áno, aj veľmi dobre si to povedal, čiže ten benefit je vlastne redukcia hmotnosti. Máme oveľa rozumnejšie a efektívnejšie spôsoby redukcie hmotnosti, pri ktorých že pri tých prísno vegánskych stravách uh, atrofia svalového tkaniva, čiže strácame svaly pri týchto. Uh, môžeme síce schudnúť, ale to neznamená, že zmiznú všetky rizikové veci, ktoré súvisia ako keď s z toho stravo. To znamená, má to svoje benefity, ale máme rozumnejšie spôsoby, ktorými to vieme dosiahnuť bez menšieho utrpenia. Možno environmentálna otázka je tiež veľká téma, uh, zdravotný aspekt a podobne. Pani docentka, ja by som k tomu povedal, že akoby, že teda, keď by sme mali si, že máme šancu si vybrať. Máme šancu si vybrať. Čo by bola tá rozumnejšia protiváha? Áno, potrebujem naozaj zredukovať tú hmotnosť, potrebujem nejakú dietu, kde potrebujem naozaj zoškretiť tie kalórie. My na to máme prostriedky a jedna z tých e, princípov je tá very low calorie diet, ale tá je postavená principiálne na tom, že máme dobré zadefinované množstvo bielkovín za deň, ktoré ale nemusia byť len živočišné, ale aj rastlinné a popri tom úplne minimálny príjem sacharidov, nejaký tam je. A to, to, čo je tam dôležité, máme tam stále tú zeleninu, máme tam nejaké tú jednu porciu ovocia. Čiže toto je tá alternatíva, kde vieme zabezpečiť, že ten človek bude sa cítiť cítiť že bude mať dostatočné množstvo tých bielkovín, a bude tam mať tú vlákninu, bude tam mať tie, tie rastlinné produkty, ktoré mu prinesú tie ďalšie benefity, vitamíny, minerály a tak ďalej. A plus teda dosiahne ten efekt, že áno, tá hmotnosť pôjde dole. Čiže my máme aj iné spôsobne. možnosti a iné spôsoby, ako to dosiahnuť, veľmi efektívne a bez toho, aby sa cítili zle, a samozrejme vždy, čo je dôležité, ten človek musí byť sledovaný pod odborným dohľadom práve pre tie riziko tých všetkých ďalších vecí. <tým> a, a teraz by sme mohli spomenúť možno tie aj tie teda negatíva, ktoré s tým idú, zápchy, Uh, problémy s trávením. Niekto hovorí, že cítim sa dobre, iný naopak môže naozaj mať šiale. Napríklad uh, spomeneme uh, Borisa Bajera, pána doktora, ktorý... Mal by ktorý... dnes ospravedlnil sa áno, aj na minulke. Zdravíme Borisa. On by bol ideálne, keby on sám to povedal, lebo on, on, sám vyskúšal na mesiac túto dietu. A, a vynikajúci že... podcast uh, Mudrovačka. Áno, ktorý presne. Sa týka odporúčam karilo. si to vypočuť, pretože jedna z tých jedných dôsledkov, čo bol úporný problém so zápchou. Až teda akože krvácanie pri, pri, tom. Tak to nie sú úplne ideálne veci. Takže treba sa na to pozerať z toho širšieho kontextu. Chýbanie vitamínu K, tvo, tvorí sa vitamínu C. Pani môže zlátky, nám aj ďalej. povedať, že tento vitamín, prečo je dôležitý, aby si ľudia uvedomili, možno aj vzhľadom na nejaké, nazvime to, že príznaky alebo symptómy, ktoré majú v jednotlivých fázach, ak som na carnivore diete 3 dní, 30 dní alebo 3 mesiace, že keď si budeme menovať tieto vitamíny, minerály a tie bioaktívne látky, fitochemikálie, tak pri ktorých je veľký prúser, keď sa vynechajú na týždeň, na dva a už tam musí byť suplementácia, pri ktorých je to také, že chvíľku vydržíme a možno preto, aby sme sa spoznali v tom, že vlastne toto sa mi deje a prečo sa mi to deje, lebo začali ste menovať veľmi dobré veci, napríklad ste začali vitamínom C. A, vitamín, C je, ako, samozrejme, každý vie, že imunita, ale aj fragilitácie, čiže typický príklad, alebo teda to, čo dôsledok, čo môže nastať, je, keď, keď už je naozaj nedostatok vitamínu C, že je tá zvýšená fragilita a, a, krvácanie. Hej? Typické bolo napríklad námorníci, keď boli na dlho, dlhých plavbách, kedy si dávno to boli stovky dní, tak si brávali práve preto kyslú kapustu, práve aby ako zdroj tej, toho vitamínu C, lebo keď nebol, tak mali skorbut. Čiže vysumenie krvácanie nie len z ďasien, ale teda všeli kde v tele hej, môže byť. Prečo to krvácanie nastalo, keď pretože, pretože, on stabilizuje kolagen a vôbec proteíny a z, tú stenu cievy robí odolnejšou voči, voči, voči porušeniu. To je jedna vec. A druhá vec, imunita. Hej, všetci vieme, a ide nám chrypková sezóna, COVID a tak ďalej, prečo sa hovorí, vitamín C je veľmi kľúčový dôležitý, čiže čo sa týka imunitného systému. Ak vidíme vitamín K, kľúčový pre zrážanlivosť krvi, hej? E, typický príklad, kedy naozaj si dokážu ľudia tak, takýmito e, nezmyselnými e, režimami rôznymi, vynechaním nejakých potravín, alebo naopak e, inými, napríklad alkoholici typicky majú tiež nedostatok vitamínu K, alebo jednú to neprodukuje. Ale nie, alkohol nie je tás... živočišný, a to, to sme sa rozprávali, to je benefit. To je benefit. To Ale uznávam, benefit, keď znižená je, konzumácia alkoholu. A pri tejto prípade odporúčajú. Áno. Tak alkohol sa tiež vyrába z rastliniek, povedzme si tak. tak neviem neviem zda... o tom, že by sa nejaký alkohol vyrobil z nejakého živočišného produktu. Čiže vitamínka, vitamín C sme spomínali, a vitamíny skupiny B, je celý rád, hej, tam akože všetky možné... Tá, Prečo sú, sú, dôležité uh, Pre všetky možné veci, od uh, neurologických, hej, čiže, čiže stabilizácia membrán, uh, kožné problémy, uh, tie neuropatie sú úplne najkľúčovejšie asi. Uh, a samozrejme, čo je na mikroflóra, uh, celý rád, vitamín B12 absolútne kľúčový, ale ten zase karnivores majú dostatok, pretože tí zase vegáni majú nedostatok. Čiže pre krvotvorbu, alebo vôbec delanie buniek, čiže lebo dôležitý pri syntéze DNA, čiže uh, to, čo obsahuje jadro buniek. A pre tehotné ženy a tak ďalej. Čiže tá celá skupina vitamínov tiež veľmi dôležitá, kľúčová. E, Vitamín A sme nespomenuli ešte, čiže karoté napríklad brkla. každý vie, že, že teda toto tak typicky sa to tak ako viaže s tým, tým vitamínom a kľúčový dôležitý preto, aby nedošlo napríklad poruchám zraku a tu poviem ako extrémny príklad jedného tínedžera 17 ročného, nie to nebola síce karným vres dieta, ale typický junk food je to, znamená len parky, nejaké hamburgery, čipsy a podobne. A u neho došlo k takému deficitu mikronutrientov a vitamínov, že oslepol. Nepomohlo ani, ani intravenozne podať mu tie vitamíny. Oslepol. A to som vždy študentom hovorila, že dnes uh, už nevidíme takéto na... hy... naozaj veľmi ťažké hypovitaminózy, čiže nedostatky vitamínov. A toto Prepačili, bol pani docentka príklad naozaj. Akých, pri akom časovom úseku môže pri extrémnom vylúčení týchto viacerých skupín vitamínov dojsť k nejakým vážnym zdravotným komplikáciám. Viem, že je to veľmi všeobecná otázka, len aby sme si uvedomili, že jedna vec je experimentovať týždeň, dva, a druhá je niekoľko mesiacov, keď niektorí možno z poslucháčov zaznamenajú niektoré z príznakov. Myslím uh, myslím, že to není otázka týždňov, je to skôr mesiacov, kedy, kedy k tomu dospeje a samozrejme to záleží od veľa iných ďalších faktorov. Uh, sú vitamíny, ktoré tieto C, -čko, B -čko, sú rozpusné vo vode a to je vlastne aj to, vlastne, keď my príjmame tie vitamíny, nevieme si ich nejakú uložiť do nejaké zásobnej formy. Čiže aj keď vy si dáte napríklad 1000 mg C vitamínu, tak potom vyprodukujete drahý moč, lebo to vlastne skončí v CVS. Uh, na druhej strane mám vitamíny rozpusle v tuko, ktoré, ktorých e, e, si vieme vytvoriť istý púl v organizme. Hej? Čiže e, tie zásoby tam môžu byť. že ADEK klasické, klasické tieto vitamíny. Deka, ktorou sa prikývame. Deka, presne. Deka, Deka hej? K tiež krásna skrátka. Takže to sú procesy, ktoré môžu trvať niekoľko mesiacov a týždňov. Nie je to, nie je to zo dňa na deň určite. Ale Zde. treba na to dostatočne byť čas. Neviem, či peťo, ty vieš k tomu viac povedať. Tak vyčerpajú sa po istom čase zásoby telesných, tých, tých, tých teles za vyskytujúcich vitamínov a dojde k ich nedostatku. A treba povedať, že vitamíny a mnohé aj e, mikronutrienty, minerálne látky alebo stopové prvky fungujú ako tzv. kofaktory alebo prostetické skupiny enzymov a tie enzymy ich potrebujú preto, aby boli aktívne. To je vitamín B12 to je proste ako tiež taká látka, ktorá je potrebná pre enzimaty a tie enzymy vlastne kata, katalyzujú rôzne Urychlo, metabolické pochody, bez ktorých to buď nejde, alebo to ide nejakými náhradnými metabolickými cestami oveľa menej efektívnymi. Ja len vysvetlím, tie enzymy sú vlastne také urychlovače biochemické reakcie pre bežných ľudí, že neviem, enzym, laktáza je enzym, ktorý štiepi laktózu a pomáha ho ale tieto enzymy sú na rôznych úrovniach. Ja len som ešte jednu vec chcel spomenúť k tej, čo, čo vy ste hovorili, sú, súhlasím s každou vetou, doplnil by som to, že samozrejme my sa k nejakému výsledku vieme do, dopracovať rozličným spôsobom k poklesu telesnej hmotnosti. My zdôrazňujeme tu udržateľnosť a udržateľné úbytky telesnej hmotnosti rozumné môžeme dosiahnuť len udržateľnými prostriedkami. A v medicíne, než sa nejaký liek alebo nejaká aj nefarmakologická intervencia pustiť nejak do obehu a do praxe, tak sa vlastne študuje pomer rizika a výhod, teda risk-to-benefit ratio, čiže pomer rizika a výhod. A to je aj u liekov a musí musí, ja teda sa nevenujem tejto výskumu a vedec v tejto, ale viem, že to existuje a keď tie výhody sú proste malé alebo tie nevýhody príliš veľké, tak treba Európska lieková agentúra EMA ako nepustí taký liek k celé európskej registrácii. Musia tie, tie, výhody byť vo veľkej prevahe. A pri tej karnivovej diete vidím v dlhodobom horizonte veľa, veľa nevýhod a málo výhod. Jedna z výhod by mohla byť, že ľudia, ktorí majú rôzne typy intolerancií na jednoduché cukry, to sú tie FODMAP intolerancie na fruktózu, aj na laktózu, aj na sorbitol, tak tým ľuďom sa samozrejme, keď vynechajú tú rastlinnú stravu, polepší a to sú tí ľudia, ktorí pocitujú tie výhody. David, tu, tu by, sme nadviazali, pán Nocen načrtol veľmi dobrú tému a síce nejaké akútne alebo dlhodobé zlepšenie zdravotného stavu. Prečo k tomu dochádza, čo za to môže a najčastejšie príčiny. A ja ti možno nahrám takú otázku, ktorú som dostal na sociálnych médiách. Pán Paleník, pokiaľ som jedol všetko, tak som mal krv v stolici. Ako som sa začal stravovať živočištými produktami, mám po probléme už asi 2,5 roka sa takto stravujem. Keď budete chcieť, kľudne vám pošlem foto, preda teraz. Mám 67 rokov a cítim sa perfektne a nemám žiadny problém. Fotku som mu nepožiadal, ale otázka je to dobrá, pretože vlastne tu deklaruje zlepšenie zdravotného stavu 2,5 roka, čo už je vlastne výrazná hranica za deficitmi a mal, prípadnými malnutriciami, ktoré sme spomínali. David, vieš nám k tomuto povedať možno pár slov? Určite, I, I celý chvět. Právě, že z toho, pohľadu toho pohledu, jako, jako nutričního terapeuta, tak přesně spousta lidí uh, chválí tu karnevor dietu, že mají nejaké autonomitní onemocnění a že jim vlastně jako přechod na tu karnevor dietu jim hrozně pomohla a že předtím už sa stravovali normálne, takže vlastně ty problémy měli. A přesně to může být jako jeden z těch úzovkách pozitiv, že ve chvíli, kdy mě je ten, ten člověk a řekne mi, hele, presne takonc, jedu karnivor dietu, je mi jako skvěle, tak pro mě je to jako nějaký, nějaká ukázka, že v tuhle tu chvíli on nekonzumuje potraviny, které mu pravděpodobně dělají špatně. Nicméně pro mě je to zároveň jako úplně startovní čára, že já mu řeknu, to je super, že ty to takhle si máš, ale jelikož karnevor dieta má spoustu negativ, kterým jsme si už jako jmenovali a já bych rád, aby si dostal infarkt třeba v 50 a aby se třeba dožil nějakého vysokého věku a ve zdraví hlavně, tak bych byl rád, kdyby jsme tu dietu je to udělat trošku bohatší, aby jsme si tam vlastně postupně přidávali jednu potravinu za druhou, ať zeleninu ovoce a, a další potraviny, aby jsme ji to udělali co nejpestřejší, a ty, a ty si tím pádem měl vlastně co nejbohatší jídelníček a, a ty negativa se snížili. Takže jo, věřím tomu, že ve chvíli, kdy někdo má nějaké autonomní onemocnění a vyřejí strašně moc potravin, tak mu to může pomoct. Nicméně bych nikdy nezostával na té carnivore dietě z dlouhodobého hlediska z těch důvodů, které jsme si říkali, protože ve chvíli, kdy si najdete nejakého nutričného terapeuta, který umí pracovat s eliminační dietou a ví, jaké potraviny tam třeba postupně to, tak ta dieta může být mnohem bohatší, můžou se snížit ty negativa a zůstávat tam prostě jen tak pro by z mého pohledu bylo hrozně nebezpečné a takové krátkozraké, protože přesně potom ono to nebolí, ale najednou se můžou přidat další druhotný o, negativa a ja už pak najednou neřeším jednu nemoc autonomitní, ale najednou řeším další věci a už vlastně je to takový kolotoč a nevím vlastně kam dřív, takže pokud někdo to takhle začal, super, ale fakt vyhledejte odborníka a začnete tam přidávat nějaký další potřeby. Čiže to zlepšení akutné zdravotného stavu velmi pravděpodobně souvisí s vyraděním všetkých prítomných potenciálnych alergénov, aj keď nevie, ale nemá niečo diagnostikované, alebo je tam self-diagnostika, proste mu začalo byť lepšie, pretože sa vyriadili látky, ktoré mu robili zle to je potom nebezpečné pre ľudí, že potom oni už nechcú z mojich skúseností tam skúšať zaradzovať tie potraviny, lebo sa boja, že im znova bude zlé a oni chcú zotrvať v stave, ktorom je im dobre. Čo je z psychologického hľadiska absolútne pochopiteľné, len si neuvedomujú častokrát tie rizika nejakých dlhodobých malnutricí, teda podvýživia a deficitu niektorých vitamínov a minerálov. Sú aj možno nejaké iné ochorenia, diagnózy, a v zdravotné komplikácie, či už objektívne alebo subjektívne, s ktorými sa stretávaš, že ľuďom sa zlepšil tento stav po vylúčení rastlinnej stravy? Práve, že třeba dcera Jordana Petersona, tak práve má revmatoidní artritídu a práve, že Jordan Peterson i, i ona jsou jako velký propagátoři právě aby, aby ty lidi tu dietu jeli dokonce. ste jste možná viděli někde klip, u Jordana Petersona byl v jeho podcastu vlastne Elon Musk, ale Elon Musk. Je a Musk tam říká, že když byl malý, tak si nějak jako záda a Peter mu říká, jo, měl by si, jestli je to bolí, tak začíst uh, karnivody. Že to už je na chrbát, hej? Jo, že, že, už je to je na záda a právě, že ten v Musk... Fyzioterapeuta jsem mě zavolal, <laughs> a ten, a, ten, a ten Musk právě říká, jo, já si myslím, že to asi jakoby nevyřeší to, ono, co je možná nějaká operace a on, ne, to moje žena prostě to taky bolí záda a karnivody je to jako vyléčila, takže potom přesně Uh, nějaký ten samozrejme samozřejmě zase uh, klinický psycholog, Peterson není to lékař, který by se tímhle zabýval. Ale vzpomenul ale... si, Reo má to jednu mm -hmm. má to nějakou souvislost, s carnivore dietou alebo vylúčením rastlinných potravin, zlepšení stavu. Jo, uh, přesně. Uh, v tom krátkodobém hledisku tak uh, môže může zároveň uh, ty lidi se dostanou do kalorického deficitu, což taky může být vlastně nějaký protizánětlivý efekt, Rozumiem. takže vlastně uh, dostanú sa do kalorického deficitu třeba potom vyloučím přesně uh, spracované výrobky, pokud jedu tu určitou carnivore dietu, uh, která je, vylúčuje vylučuje a přesně můžu vyloučit nějaký alergie, nějaký intolerance, který vlastně nevím, že je mám a to mi vlastně může navodit ten pocit, že to mě najednou třeba ty kouby tolik ne, nebolej. Čiže ty si vlastně podal, že tým, že znižíš motnosť, tukové tkanivo a adipocity produkujú prozápalové adipocity čiže tie, tie látky, ktoré vytvárajú zápal, čiže tým, že schudneš, stiahne sa zápal a nie je to priamy efekt, ale je to sekundárny efekt stiahnutia toho zápalu, mu teoreticky zlepší zdravotný stav. Pani docentka chcela doplniť? Ja by som k tomu povedala, že ak, sa, ak, sa, ak je tam argumentácia, že, že teda malo by to pomáhať pre tých automitných zápalových chronických ochoreniach, tak opak je pravdou, že z toho pohľadu, tým, že dokonca my má, vieme vypočítať pri, ka, pre každý typ stravovania, tzv. dietary inflammatory index, to znamená index, ako spôsobuje spúšťa zápal v tele. A čím viac mesa spracovaných potravín a ultraspracovaných potravín, tým je ten index vyšší a tým je dokázané, na to, sú, na to je veľmi veľa štúdí, že tieto, práve tieto potraviny zhoršujú ten zápal a vedú k, naopak k zhoršeniu toho procesu a zhoršeniu tých chronických zápalových procesov v tele ako takom. Čiže e, tam to úplne celkom dosť dobre nesedí. Ďalší taký point, e, pacienti s reumatoidnou atritou väčšinou sú chudí. E, väčšina tých pacientov sú tam ne, veľmi, veľmi málo, zriedkavo sa stretnete, či už s pacientom s reumatoidnou atritou alebo s kronovou chorobou, ktorý by bol už obezný alebo mala no, To je veľmi zriedkavé veľmi, veľmi zriedkavé, skôr opačný, oni sú kachetickí. Alebo a e, konkrétne som mala pacientku so sklerózou multiplex, čo je ďalšie chronické zápalové ochrany centrálne neurové systému. A to bola pacientka, ktorá naopak už teda na začiatku mala nejakých 47 kg, keď začala s karnivore z dietu, lebo si prečítala presne tieto e, údajné údajné protizápalové účinky. Išla na karnivore z dietu, Uh, ja neviem, náraňajky, pečienka s vajcami, potom varené hovedzie a neviem, a, a, tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. Jej hmotnosť išla na 43 kg. Mala ťažkú podvýživu jej index telesnej hmotnosti bolo 15,6. Veľmi ťažko podvýživená a, a prišla a ja som mala s ňou vsiahodlý dvojhodinový rozhovor, aby som jej povedala, viete čo, my sa tu nemusíme teraz akože hádať. Veľmi jednoduché veci, ktoré môžeme urobiť. Poprvé testy krvné, uvidíte, že ako mm. na tom ste, čo sa týka, čo sa týka teda zápalu aj, aj v organizme a iných parametrov. A druhá vec, doneste vzorku stolice, pozrieme sa na vašu črevný mikrobiom. Až keď videla tie výsledky, tak pochopila a uznala, že toto bola veľmi, veľmi zlá cesta. Ten černý mikrobióm išiel presne tým, tým, tým smerom, že sa zmnožili práve tie veľmi patogénne kmene a išlo to proste tým, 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 tým že to ešte zhoršovalo tú situáciu. Tie patogény totižto produkujú celý rád ďalších veľmi prozápalových látok, ktoré ešte zhoršia tú situáciu v tom organizme. Čiže toto nie je dobrá cesta. Ja som jej len povedala argumentáciu. Ja nie som zastanca ničoho, len si dajte si do, na, na, rov, na rovnicu, keď ste užívali štandardnú liečbu koľko ste mali atakov a keď ste teraz bez ničoho, bez akékoľvek viešby, ale na tejto diete. A hovorím, stojí vám to za to? Vás ešte jeden atak z vás môže uloži, urobiť ležiaceho pacienta a máte doma deti. Takže si zvážte, čo vlastne chcete a kam sa chcete dostať. Hej? Čiže e, to, toto by som povedala, že pacientom by som povedala prosím vás, ne, neexperimentujte týmto smerom. Na to máme úplne iné a protizápalovo pôsobiace dokonca aj v, vlastne s tebou v, v rámci jedálničko sme vytvorili šablónu, kde strava naopak môže byť protizápalová. A jediné tie látky, ktoré sú rastlinného pôvodu, majú tieto benefičné účinky. Dokonca antikarcirogéne látky sú len rastlinného pôvodu. Hej? či už ideme brokolica, citróny, uh, uh, paradajky, brokolica, čierna fazula, um, zázvor, zelený čaj, huby také, XY, hej. To sú všetko neživočišné. Jedinou výnimkou je vápnik. No, vápnik, teraz som si stiahol takú brožuru z toho World Cancer Research Fundu. Bez ohľadu na jeho pôvod, čiže živočišný, alebo to dokonca z mliečných výrobkov, ale to mliečne výrobky sú živočišné, ale, ale nie meso znižuje riziko rakoviny hrubého čreva presvedčivo. Či mliečné výrobky. Ale Dabník. aj vápnik, dokonca jediným výživový doplnok, ktorý porušuje tú zásadu, že nie sú výživové doplnky, pretože nie sú automaticky nejakou prevenciou nádorových ochorení. Aj tam je vápnik vo výživových doplnkoch jedinou výdimko, ktoré... To je zatiaľ vitaminu, no, no, Rozumiem. A či sa to vidíme? Uh, te, naprosto súhlasím s pani doktorkou, kde vlastne i... přes my tak máme kazuistiky, kdy to niekomu údajne pomohlo, tá kardiovodieta, ale zároveň je spoustu kazoistik, kdy veganská strava zase niekomu pomohla. Takže vlastne je to presne... A to je úplne jako druhý extrém, že vždycky najdeme nějakou kazuistiku, kdy a vždycky je to, je to alebo nebo je to jako nějaký marketingový tah, kdy někdo řekne, hele, mne to vlastně pomohlo, ale přesně o tom máme ty obrovské studie, které přesně ukážou, OK, ten byl jeden člověk, který je 30 vajíček denně a mají teďka všichni jako 30 vajíček denně, bude to pro všechny jako dobrý? Pravděpodobně ne. Je to vlastně člověk, který se dožil klidně jako 100 let a je 30 vajíček denně. A, a to samý u karnivodiety nebo to samý u veganů, tak neznamená, že vám to pomůže s vaším autonomním jako onemocněním. Tomu člověku to možná pomohlo, kdo ví, jaká je pravda, ale existuje tady přesně evidence-based medicine, nějaký postupy, který pro většinu ľudí budou sedět a nejdřív běžte a zkuste tyhle ty len si principy a až tu chvíli uh -huh. dělejte, co jako uznáte za vodné, ale vždycky přesně uh, byste měli vycházet z nějakého spíš toho vědeckého poznání a až ve chvíli, kdy to nefunguje, tak uh -huh. zkoušet, ale, ale nikdy nezačíná hlavně tím zkoušením, protože se akorát můžete ublížit. Skvělé odporučení. A ještě sme vám otvoriť za chvilku tému hemového železa, jeho benefitov a rovnako nějakých argumentací ohledom antinutrientov, a oxalátov, šťavelánov, ktorým argumentujú častokrát za via, že to sú proste látky, ktoré nám robia zlé a tiež to asi súvisí aj, aj s tým počiatočným zlepšením zdravotného stavu po prúdkom prechode na zdravú stravu. Ale teraz sa chcem spýtať Martina a Vila z tej, z ako keby športovej oblasti. Športovci majú veľmi pravdepodobne zvýšené potreby mnohých mikronutrientov, ale aj makronutrientov vzhľadom na podávanie športového výkonu a podobne. A Stretol si sa, alebo stretli ste sa niekedy s niekým, kto bol na, nazviem to, nízko sacharidovej diete, alebo karnívor, že úplne vylúčenie stravy s nejakým symptómom alebo prejavom toho, že ten človek nie len, že mal málo energie, ale že mu chýbal nejaký konkrétny mikronutrient. A ak áno, s kým, čo sa dialo, a ak nie, aké sú potenciálne rizika a koľko sú vyššie u športovcov v porovnaní s nejakou bežnou populáciou? To som šplechol štyri otázky naraz. Čiže otázka znie, či niekto na karnívor strave nejaký športovec, sme zaznamenali deficit áno, určitej látky. Vitamínu vitaminúce, či už krvný rozbor, či už analýza stravy a, a potenciálne rizika, alebo priamo nejaké symptómy, ktoré poukazovali na, na nejakú krátko dlhodobú deficienciu. Akože asi to bude stará pesnička, stále hovorím o tom istom. Nie je to žiadny komplikovaný rozbor krvi, ale je to znova jednoznačne ako keby nedostatočný príjem sacharidov pretože v rámci aj mojej empírie, aj napríklad dizetačného výskumu sme, sme, jasne dokázali, že máme dve skupiny športovcov. Jedna je v energetickom deficite, druhá je v energetickom nadbytku. Tak to, čo tvorí ten energetický deficit, tak sú hlavne sacharidy. Čiže ľudia športovci vynechajú najmä sacharidy, keď sú chudnú. Áno, čiže športovci prvé, čo pre, najväčší signifikantný rozdiel medzi skupinou, čo jedla dostatočne a čo jedla málo, bol v príjme sacharidov. Čiže prvá vec, ako väčšina športovcov pravdepodobne premýšľa, keď sa zníži energetický príjem, je zo so sacharidov. Pričom najviac sacharidov potrebujú pre šport. Radosť. Pričom najviac potrebujú pre šport a, a pričom sme dokázali v podstate opak, pretože výživová intervencia v rámci tejto štúdie priniesla signifikantný úbytok telesného tuku. Čiže keď začali jesť viacej sacharidov, schudli viacej tuku. O, oh, to je veľmi dôležité. Čiže tým, že začali jesť viac sacharidov, miesto menej, paradoxne schudli viac tuku, lebo viac zvládali, viac spálili a tie sacharidy nemajú vysokú energetickú denzitu. Okay. Čiže paradoxne to, čoho sa možno športovci obávajú, že sa stane, keď budeme sacharidy tak priberiem, tak bolo v skutočnosti naopak. Takže nepovedal som žiadnu, povedzme, že mikroživinu alebo niečo konkrétne, ale proste vrátil by som sa k tomuto. Pretože veľa športovcov, ktorí poznám, tak skáču do krvných rozborov a rôznych akoby suplementov a tak ďalej a preskočia ten krok, ktorý im dokáže možno pomôcť najviac a to je, že, že koľko vlastne príjmaš sacharidov a zistíme, že, že málo alebo menej ako by bolo treba. K suplementov skvelá, sklá informácia, najmä, že pridanie sacharidov môže paradoxne zlepšiť športový výkon a znižiť, znižiť redukciu hmotnosti. A také spontánne, čo vidíme napríklad spoločnosťou, je, že idem na obed, dám si mesko, zeleninu, ale rýža preč. ale ja ten olej už nevnímam a to, z čoho je vlastne to mesko a tak ďalej. Vilo, u teba možno nejaká osobná skúsenosť, otázky v rámci vášho, vašej platformy FitClanu v súvislosti s suplementáciou, Dostávate sa do tejto témy, predpokladám, často, pretože ten trh je zahltený rôznymi suplementami. Stretli ste sa niekedy so suplementáciou súvisiacou s karnivorou, to znamená, Neviem, ja som sa dočítal dokonca, že sušená pečeň sa predáva v tabletkách, čo už pre mňa je, že extrém. A potom by ma zaujímalo aj to medicínske hľadisko, že čo sa stane, keď zjem sušenú pečeň. Máš nejakú, nejakú skúsenosť so suplementáciou, či už pri ketogénnych diétach, čo ľudia užívajú, neužívajú, mali by? Pujem to tak v nejakom zase kontexte, že akákoľvek dieta znamená, že proste príjma menej energie, ergo menej potravinových zdrojov, alebo sa zmenšujú tieto potravinové zdroje. Teda je väčší predpoklad nejakých deficitov, že nastane, aj na strane makronutrientov, typicky teraz sa budeme tak sacharidy. Predpokladám, že väčšina športovcov už rozumie, že bielkoviny sú dôležité, a keď nie, tak my sa im to snažíme vysvetliť, že sú dôležité, ale aj na strane mikronutrientov. Tam potom je dôležité, že čím je tvrdší ten kalorický deficit, tým je väčší predpoklad, že budú chýbať aj mikronutrienty. Pekný príklad bol túto s tou ukazoviskou tej pani, že išla zo 40, 17, 47 na 43. A to je, no to už je extrémny prípad samozrejme. U športovca, keď je to 3000 kalórií a zrazu začne jesť 2000 kalórií, je to výkonnostný športovec, nebude to cítiť prvý deň, druhý, tretí, ale po týždni náročnej tréningu v kombinácii s... Do silným deficitom, na neho bude cítiť to pokles na výkone. A potom je otázka... Aj na imunite. Imunite a, sú áno. Výkon, a ja sa potom vždy pýtam, že uh, čo je tu cieľ? OK, chceme čo najrychlejšie zredukovať hmotnosť, obetujeme pár tréningov pre vyšší cieľ, že potom tady je to a ty môžeš sa vrátiť do vysokej intenzity asi ja tam, alebo radšej ideme na to rozumne. Čím väčší deficit, tým viacej musíme zaradiť suplementy. Samozrejme, marketing je krásna vec, prečo môžeme predávať magnézko za 5 eur, keď môžeme predávať za 40 eur. Lebo toto je úžasné magnézium. Zapíšem si. Uh, pečem prášku, k tomu sa neviem úplne teraz vyjadriť, ale viem si predstaviť, že uh, minimálne, keď uh, ten biznis model na čom je postavený, je, že jedna vec je, čo hovoria dôkazy, druhá vec je, čo hovorí môj obľúbený influencer, ktorý má dosah 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc a keď on sa nejako stravuje, a jemu to funguje, tak to bude fungovať aj mne, lebo on sa cíti dobre. Hej, a ja môžem tvrdiť, že... Aj vyzerá dobre? E, e, Uhu, tak f, záleží Uhu. hej, Potom zistia, že teda asi to nebolo úplne tým, že jedol iba surovú pečeň. Ale to je ten príklad, že on to robí, to je môj vzor a on mi predáva nejaký produkt a tam už môže byť tá pečená praška, jak si spomenul. Super, super, ktorý som schopný predať teraz za 50 eur, lebo je pod mojou značkou. Ja by, som, je? ja by som povedal, že to je taký pekný biznis, lebo jasné, bez ohľadu na to, o akúkoľvek dietu teraz ide, ako sa bavíme, dlhodobý deficit, chudnem, pravdepodobne málo mikronutrientov budem príjmať, ale menej, z tej stravy je to logické, máme kopec na trhu, nebudem menovať multivitaminov, multiminerálov dokopy, ktoré pokryjú tie základné potreby, to doplnok stravy, doplňam to, čo nemám, aktuálne nemám dostatočný prísun zo stravy, lebo vynechávam zámene sacharidy, tuky, trochu menej bielkovin, dajme tomu, to je jedno, čo niečo mi chýba, doplním to týmto. Hej keď som na karneo diete, je pravdepodobné, že mi bude vitamín C. OK, oni povedia argument, že ak budeme surové meso, no to asi do toho by som nešiel, však tam je nejaká psa, potrebujeme minimálne množstvo, ale potrebujeme. Ej? A potom je otázka, že či nemá benefit vyššia dávka a ďalšie veci. Ja sa úplne jednoducho k tomu vyjadrím, že mám 100% trojov potravy a ja umyselne budem jesť 70% z toho? potom čo, 50%, potom si vyhradím, že 30% z tých možných zdrojov, tak samozrejme to portfólio tých mikronutrientov, ktoré mi chýbajú, sa brutálne zvyšuje. Pán docent, a ja by som že sa spýtal aj to na som tú... Tak, ako... Lebo Podľa mňa veľmi dobre si to povedala to trošku, pretože to je absolútne triviálna logika. A tie argumenty sú, že ale toto nepotrebujeme. Áno, to, čo nepotrebujeme, vieme, čo je. To sú tie vysoko spracované produkty a podobne. Len poslednú vetu poviem, že... Zamyslíme sa nad tým, že akýkoľvek spôsob stravenia, ktorý vyžaduje XY doplnkov výživy, ktoré musíme k nemu užívať, aby sme boli, mohli fungovať. A tam As, si asi každý... to nie je prirodzené. Tam pretože. si musí už každý zodpovedať sám, že? Pádom cen možno k tomuto a potom sa vás rovno preklopím na tú otázku práš... <laughs> prášku, ale veľmi ma zaujíma aj to hemové železo, ktoré častokrát ľudia hovoria, že však ale ja jem iba to zdravé mäso, iba tie vajíčka schovu a nie jem tie spracované mesové výrobky, čo tiež môžu byť argumentácia, preto niektorým je spočiatku lepšie, niektorým nie. A možno, že povedať aj tie iné rizikové faktory, ktoré nesúvisia vždy nevyhnutne so solou, zvýšeným obsahom sodíka a podobne. Michale, že než k tejto otázke, mám jednu veľmi dôležitú informáciu. Má napadlo v tej guideline o prevencii kardiovaskulárnych ochorení, ktoré vydala tá Európska spoločnosť pre kardiológiu. Je jeden veľmi zaujímavý graf, ktorý hovorí o vzťahu medzi príjmom sacharidov a umrtnosťou a môžete si to tam pozrieť, bo však to je ja vám verejne dostupné. Ja som z tých, e, mám. no, má táto krivka tvar písmena U zistilo sa, že najnižšia úmrtnosť akýchkoľvek príčin sa viaže k príjmu sacharidov na úrovni 45 až 55 z celodenného energetického príjmu, čiže to je ten štandard podľa Svetovej zdravotníckej organizácii. A potom tie vysokosacharidové, ale naopak aj tie nízkosacharidové denné úhrné dávky sa viažujú so zvyšovaním sa úmrtnosti. A to, pretože tá krivka má takýto tvar písmena U. Teraz je otázka, že prečo je tomu tak, ale je to tak, sú tam aj citované práce. No a čo sa týka toho hemového železa, tak hemové železo je práve te... dobrý sluha z... Dobrý do, do, sluha zlý je, zlý pán, že pri vegetariánstve, vegánstve je to ten deficit toho organického dobre strebateľného Áno, železa, je to dobre ale... strebateľné železo, áno, ako prevencia chudovkromnosti z nedostatku železa, áno. A na druhej strane je to práve tá tá príčina tej karcinogenosti červeného mesa. Čiže Hemové nie je nie je údenie, ktoré vieme, že sú, sú tam, tam ukázateľné faktor. vo vysokých množstvách škodlivé, ale aj niečo, čo je prírodzené v tej potravine. Áno, bohužiaľ. bohužiaľ. Ale tí onkológia netrvajú to na tom, že nie to vôbec, lebo samozrejme tie benefitné vlátnosti červeného mesa a vôbec mesa... Len tá miera tam musí byť. musí byť a to je tých... 300 tých 500 až 500 gramov do, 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 týždňa. Preto sa to má vlastne limitovať. Ani nikto nehovorí, že nepríjmate žiadne nasytené masné kyseliny, to sa nedá, lebo oni sú aj v tých najzdravších olejoch, orechoch, ale to množstvo je tam malé a tá nenasytená zložka v rozličných pomeroch je, je, je podstatne prevyšujúca. Takže hemové železo, áno, ale v tom množstve, ktoré je potrebné ako prevencia mm -hmm. anémie, ale nie v nadmernom množstve. Sú ľudia, ktorí skutočne červené množstvo konzumujú denodenne. Ale zase to nie je dobré, pretože ono, aj to červené meso je karcinogen 2A triedy. Hej. To Čiže ultra spracované udeniny mesové výrobky sú jedna, kategória jedna najhoršia, alebo kategória, ktoré najsilnejšie prispievajú k vzniku onkologických ochorení. Tam patria aj azbest. A 2A je trošku miernejšie, to znamená, je to aj od dávky závislé. Preto sa povedalo, že nepreháňa to s tým červeným mesom a nevie sa úplne celkom presne, úplne všetky tie mechanizmy, ale prišlo sa na to, že to železo, práve to hémové, keď je príliš veľa, tak to hrá rolu v tej karcinogéneze. Že aj to samotné, akoby železo. A keď sa vrátime ešte k tomu, že sušená peče rozmýšľam na že prečo? Uh, pretože keď si predstavujem pečené ako takú, je to orgán, ktorý uh, jednu z dôležitých funkcií, ktorú má, je detoxikácia. Hej, keď nemám úplne celková keď niekto si dáva tie detox nejaké kúry, ale pečne prirodzený orgán, ktorý má za úlohu to, čo príjmeme, niečo z tej potravy, tak to eliminovať a urobiť to neutrálne pre, pre organizmus, vyčistiť. A prečo by to niekto mal prívať? A teraz otázka je, že akú pečeň, hej? Tak predstavte si tak... Alebo uh, jedna vec trešťu, ďalšia vec, že predstavte si takú kačacú pečeň, ktorá je plná túku, hej? a z toho spravíte foie gras. Mňamka. Hej, a, a, teraz akú, hej, takže plnú tých nasýtených tukov, alebo, že aký to má zmysel, hej, že teda... Toto, tam postrádam k tomu nejakú tú, tú, logiku, takže nerozumiem celkom, že čo Viedlo ľudí k tomu, Iné aby ako komerčné záujmy, aby to tlačili. Možno ťa sa spýtam, Davida teba ako toho technologa a zároveň terapeuta. Kľudne, vidím, že máš viacero toho na jazyku, a ja sa veľmi teším. Tak, uh, ono práve, že uh, teatr nebo ta pečenka, tak uh, ono sa to suší mrazem. takže je to liofilizovaný, a, a presne. Uh, za prvý, když někdo jede tu carnivore dietu, tak přesně ten liverking, uh, liver king, tak vždycky jako v těch videích se jako ještě kousne do té prostě játra a, a, je to nechutný. Nicméně uh, on ještě má ten svůj jako doplněk, že přesně jako z jater, z varla, to takhle jako všechno liofilizovaný a takhle. A, mne mě vlastně za prvý, když jako <laughs> straším strašně moc těch jater a, a, masa takhle, tak proč to chci ještě jakoby jenom, že ten výrobek, jako ta, ten suplement sám o sobě nedáva nedává smysl, že, im to, že, defici, má to že, že jim to ve veľkým, ale pak je to je ještě jako uh, z těch těch. A, a zároveň bych chtěl uh, varovat uh, vlastně tě od ženy, že třeba takhle z ten uh, doplněk s tím uh, liofilizovným a já má takhle, tak my jsme právě v České republice měli takový incident, že, že, jedna vlastně influencerka přesně jako doporučovala, jo dávejte, protože měla spolupráci s jedním uh, výrobcem, jo ten si prostě dávejte čtyři tablety a jste prostě holky játra a takhle a, a, tam zase může být uh, přebytek na jednou vitamínu A, který vlastně u těch těhotný žen, když ho přijímají až moc, on je důležitý, ale je to uh, uh, vitamín rozsústný v tucích a můžeme se ho předávkovat a, a on působí teratogenně a může to vlastně poškodit ten plot. Takže vlastně uh, pokud som jsem těhotná žena, tak celkově karnevor dieta a hodně jater pro mě jako je nebezpečný a ještě to třeba jako tak takhle. A ještě se dala růž s retinolom. <laughs> Přesně tak, tak je, jako je to, veľmi velmi nebezpečné, takže jsem tak jako chtěl ukázat na tyhle ty věci a mě ještě napadlo přesně, že i což je jako by téma, kterou jsme probírali předtím, ale že pro lidi s poruchou příjmu potravy, to vlastně může být taky strašně jako nebezpečná dieta, kdy najednou oni dostanou pocit, že tyhle potraviny jsou jako hrozně nebezpečné a můžu fakt jíst jenom jako tohle. A zase nějaký ten zdravý z to může jako extrémně poškodit. Takže, což je zase sem tak jako utek, ale napadlo mě ten pár myšlenek. Tak si a ještě taký paradox, že pečeň vlastně je jeden z těch zásobných orgánů pre glykogén, čo je vlastně sa sacharid, Takže ako na jednej strane zakážeme z druhej sacharidov, zdruje sacharidov že nechápem, že ovocie síce si povolia, ale zeleninu nie, kde máme, ja neviem, napríklad 100 gramov paradajok, máme 4 gramy cukru, čo je akože absolútne smiešne. A na druhej strane tu ideme odporúča pečen, ktorá akože môže byť úplne napchata plná glykogénu. A to je úplne v pohode. Ako ten normálny limit, ktorý človek si dokáže vytvoriť a uložiť do zásoby, je tak 120 gramov toho glykogénu a dokáže to ísť až na 500 gramov, hej? Áno, pri športovcoch. Pri športovcoch, keď... 500 gramov glykogénu a ten glykogén je v tých svaloch a, no, a, tak, ďalej. a tak ďalej. Počas Poč no, no, cez výkonu. Počas, že... akože... <laughs> výkonu Takže to bolo robené ako športový suplement a vedomé, ale to už sa ne, ľuďom nehovoril. Martin, ty si chcel k tomu... Mne len teraz napadlo niečo také, že tak sa, tak sa mi zdá taká jedna vec, že Uh, tým, že karnívor nemá nejaké jasné hranice alebo mantinely, že čo ešte je karnívor, čo nie je, niekto si dáva ovocie, niekto si nedáva ovocie, tak zdá sa mi z toho všetkého, ako sa rozprávame, že do určitej miery všetky tie modifikácie karnívor diety uh, majú možno za následok, poté, jednak možno kompenzovať tie negatívne následky, potom povedzme, že zachrániť karnívor dietu, nech to znie akokoľvek v zmysle, že hm, dobre, tak dajme si med, alebo dajme si nejaké ovocie, aby, aby, aby to tým ľuďom možno až tak neškodilo, ale dohodnime sa, že ešte stále je to karnívor dieta. Čiže dostávame sa podľa mňa k tomu, že keby sme to možno prirovnali ku náboženstvám, že nechcem sa nikoho dotknúť, ale že hm, tak ako sa radi polarizujeme na základe náboženstva alebo akéhokoľvek iného názoru, tak zaznelo tu jedno dôležité slovičko a to je že udržateľnosť. Za mňa, aj z hľadiska toho športu alebo, alebo kohokoľvek, toto nie je udržateľný spôsob stravovania, čo je zároveň krásny obchodný model, pretože ja keď poviem človeku, že je z pečeň, organickú, ale tá nie je na trhu, on sa dostane do situácie, že nastane problém. Ten človek je v strese, čo mám urobiť, aby som stále bol karnivor, tým pádom ja mu ponúknem veľmi elegantné riešenie a to je sušená pečeň v prášku, čím v podstate pokriem jeho potrebu, zároveň môj obchodný záujem akože bol naplnený. Čiže v tomto je to vymyslené v úvodzovkách akože, akože geniálne. A ako už bolo mnohokrát v podstate povedané, že, že akýkoľvek smer, ktorý, je, ktorý si vyžaduje suplementáciu, tak z dlhodobého pohľadu čo teraz, keď pôjdem na dovolenku a nebudem tam mať svoje doplnky, tak že čo urobím? Hmm. Ešte dva Diborni. také po pointy, pardon, že Diborni, uh, jedna vec, že niektorí to ponímajú tak, že je to o tom surovom mese, surové a pečeň, surové a tam treba podať jednu dôležitú vec. Bak bakteriálne riziko. Hej? To znamená, že ak to meso, prečo my vlastne teplne upravujeme to meso, nielen preto, aby bolo ľahšie spracované, natraviteľné a tak ďalej, bla, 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 ale z toho hľadiska aj mikrobiálneho, hej, pretože zničíme všetky tie, tie nebezpečné baktérie, hej, ktoré sa pri tej výrobe toho surového mesa tam proste vyskytnú a tak ďalej, najmä e coli. A to boli všelijaké rôzne kauzy, boli ľudia, ktorí sačo neprepečený hamburger, zjedli a napríklad skončili veľmi zaž umrtnosťou. Keď tam bola napríklad ekoly hemoragická, tak to veľmi ťažké dôsledky malo zdravotné, salmonela a tak ďalej, A tí x milión mikrobiálne, prečo je to zlé, prečo že akože nie. Uh, to je jeden pojem. A druhý ten environmentálny. To znamená dnes, keďže uh, ja nehovorím, že som tu za tú uh, mladú slečnú, ktorá sa tu bude uh, ozdravovať planetu, ale mali by sme trošku rozmýšľať aj ekologicky, pretože jednoducho je vypočítané, že živočišná výroba produkuje 4 krát toľko skleníkových plynov a je celosvetovo trend a posúvame sa do toho aj na minulorečnom kardiologickom kongrese naozaj vyslovene bola tématika o tom, že zdravá, racionálna strava je aj environmentálne udržateľná. Veď my nemôžeme pre pána to v jednej vete, nemôžeme prežrať našim deťom budúcnosť planetu. My sme už na tom tak zlé, hej, že zaťahneme ručnú brzdu, jesme len toľko, koľko nám stačí a z tohto pohľadu čisto ekologického čo sa týka produkcie emisí, je produkcia rastlinných produktov ďaleko menej škodlivá. Ja som aj čítal nejakú štúdu, kde vlastne sa snažili kvantifikovať v súvislosti s hovedzým dobytkom, že koľko trávy musí krava zožrať, aby sa vypesto, vychovalo 1 kg mesa a bolo to myslím, že v stovkách kilogramoch tej trávy, čo musí byť veľmi podľa mňa veľmi dobrá téma, čiže to environmentálne hľadisko. Bylo ty máš prichystaný nejaký gráb, Mám tu pár, sme sa bavili že aj k tomuto, len chcem povedať jednu vec, aby to tu jasne zaznelo, ja som všežaravec. Jem všetko. Všetci sme asi. <laughs> Ale teda není som vyhradený vôbec nie že do vegánskeho smeru. A len pre istotu, aby to tak nezaznelo, myslím, že všetci, čo tu sedíme, tak proste uznávame, že, jak som povedal, máme 100% zdrojov potravy, len poďme rozmýšľať nad tým, jak prerozdielime, z čoho si zoberieme viac a trošku menej. A to je presne v tej otázke environmentu. Akože není som environmentálny odborník, určite by sa na to našli uh, lepší ľudia, ale keď sme sa bavili presne o tých emisiách skleníkových plynov, ktoré sú pochádzajú z výroby potravín. Treba si uvedomiť jednu vec. Ja som hovoril, Michal, tebe, že potom dám niekde toto, toto, link na referencie, tak tam budú aj tie grafy voľkom, si to môžete pozrieť. Ja len ukážem takto. A toto je pekne spracované zo stránky Our World in Data. Veľmi dobrá stránka, odporúčam. Anna Ricci sa tomu venovala. A proste tu je krásne ukázané, jak z celkových emisí, ktoré vytrame 26%, pochádza z potravy. Jasné. 3 štvrtiny emisí stále je paliva a tie transporty a o, o, dosť väčší, o dosť väčší negatívny dopad majú tieto iné faktory. Ale stále 1 štvrtina, pokladá spotrovina. A teraz keď sa pozrieme na to, že ktoré sú to konkrétne, tak samozrejme treba povedať, že úloha toho hovedzieho mesa je proste je lídrom. Aj, že 60 ekvivalentov CO2 na kilogram mesa hovedzieho sa akože vyprodukuje. A teraz tam je zahrnuté samozrejme zmeny využívania pôdy, je tam zahrnuté to, že ti kra kravy sami e, produkujú metán e, a samozrejme koľko vody spotreba a tak ďalej. Takže jasné, hovedzie meso je líder v tomto. Aj na baranie som má 24 uh, sír, 21 káva, aby sme zase boli objektní 19. Takže nie je to čierno ale je pravda, že tie rastlinné produkty sú dole výrazne, oproti živočišnej výrobe. A teraz nikto nehovorí, alebo ja nechcem povedať, že mám byť vegáni. Vôbec nie. Len možno aj toto je pre zamyslené, pre ľudí, ktorým na tom záleží, na tom environmente, že asi konzumácia mesa 4x, 5x denne, 3x denne vo veľkých kvantách nebude mať najpozitívnejší dopad. Predovšetkým toho hovedzieho mesa. Zase, nehovorím, že nemáme jesť vôbec. Ne? Bavíme sa o nejakej týždennej dávke, ktorá bude 3x do týždňa, dajme tomu nie 3x za deň. Áno, to je veľký rozdiel. A prečo to hovorím je, že na Slovensku, keď som si pozeral dáta, tak my ideme okolo 71 kg mesa, tu sú mal dva podľa štatistického úradu, v Česku 84 ročne. ročne. v priemere. A, v USA je to 125 kg v priemere. A z len 1,5 kg. A to, to neviem povedať, lebo sa v nich oxala, le, to le, Len chcem povedať k tomu ešte jednu takú zaujímavú vec, že zoberme si Indiu. 1,3 miliardy ľudí a bavíme sa o 14 kilách príbližne. A teraz si zoberme, že by boli na tom príjme našom. Lebo áno, argumentačne 5 miliónov Slovákov versus 1,4 miliardy. Takže samozrejme, bude raz populácia, bude nás viac. Budeme všetko jesť viac, bude viac energie spotrebovať, je to proste na zamyslenie pre ľudí, ktorí to zaujíma. Nemyslím si, že týmto presvedčíme niekoho, ani to není akože môjim cieľom. Len taký argument na zamyslenie, že predsa aj toto hrá veľkú úlohu. Áno, je to jedna štvrtina, áno, z tej jednej štvrtiny sa bavíme o tom, že je to nejaká časť iba, ale stále aj toto môže byť validný point pre niektorých ľudí proste na zamyslenie v tejto otázke. Podobne Takže mňa si to veľmi pekne vylozrnú je to veľmi dôležitá záležitosť, aj keď sa rozprávame o tej dlhodobej udržateľnosti, tak tieto dáta a štatistiky hovoria, myslím si, že veľmi jasne a nie je to, že o 5% viac, o 7% viac, je to proste ako keby signifikantný rozdiel. Posledné, to čo povie v tejto diskuzii, lebo sme u konca, je to, že zdraviu prospešná strava by mala byť schopná pokryť potreby všetkých nutrientov, teda živín, aj makro, aj mikro, možno jedinou výnimkou je vitamín D vo v zimných mesiacoch, ale to je, to je otázka, ale v princípe všetkých. To znamená, že dietný smer, ktorý automaticky zo sebou nesie potrebu užívať výživové doplnky, už samo sebe v dlhodobého hľadiska nemôže byť dobrý. A úplne na záver ten glikogen v tej pečení ma napadla, že tá vôľa, kedy veľká módnosť tzv. delenej stravy, že vlastne delená strava nie je existujú, <laughs> možná. Taj, taj, taj. Už aj materské mlieko nie je delená strava, je to tá najprirodzenejšia a najzdravšia strava pre novorodencov dojčata. Skvelé. Ja som to nechcel hneď ukončiť. <laughs> je tu jedna veľká téma a ja sa jej nechcem vyhnúť napriek tomu, že ten čas je pokročilý a chcem ju ešte rýchlo, aspoň rýchlo prebrať a ak si bude vyžadovať viac času, tak to so strihame. To sú antinutrienty, oxaláty, šťavelány, látky, ktoré sa vyskytujú výhradne v rastlinej strave a aj z toho zdravotného hľadiska častokrát môžu spôsobovať diskomfort pri nárazových veľkých porciách. Nie sme zvyknutí alebo nemáme skúsenosť s nejakou úpravou tej stravy. A je to jeden z dôvodov, prečo sa minimálne krátkodobo zlepšuje zdravotný stav niektorých ľudí. Poďme sa o tom porozprávať. Sú naozaj antinutrienty tak nebezpečne, tak tak znižujú strebateľnosť niektorých iných nutrientov, v akých percentách, aký je to reálne problém versus aká, a čo vieme o dnešnej vede. David, pozerá sa na teba, opäť z hľadiska technológie a, a tej nutričnej terapie. Přesně ty antinutriční látky, ich tam spousta fitáte, oxaláty, Přesně jak ty říkáš a je to vlastne o tom, že my, když sa koukáme na ten efekt, tak přesně ve chvíli, kdy ja bych jedl jenom celý deň vo hříšky, tak Nic jiného, tak zase to bude nějaký extrém, a přesně. Ty antinutriční látky přesně fungují na tom, že mi to dělá, združuje to vlastně komplexy, třeba s vápníkem nebo s nějakou minerální látkou. A, a vlastně se mi to nestřebává a, a může to být problém. Nicméně, ve chvíli, kdy já mám pestro vyváženou stravu a mám tam vlastně jakoby toho spoustu, tak se dokonce ukazuje, že ty antinutriční látky můžou být i pozitivní pro naše zdraví. A, a přesně ve chvíli, kdy já to začnu přehánět s jednou určitou potravinou, protože si řeknu, jo, prostě ty ořechy jsou fakt jako super a jim ich prostě půl denně, tak v tu chvíli přijímám nějaký ty antinutriční látky nadměrný množství a může a, a zároveň ujím prostě nějakého množství jídla za ten den, tak to může mít ten negativní efekt. Ale ve chvíli, kdy já jim pestře a vyváženě, tak se to on se jako skrývá a nemusím si přesně jako počítat, budu mít do toho vápníku, jako sice ta ale ten jsem hodil, si snět přesně ten voříšek a nejak nějak se mi to like, nevykryje, že potom se zase dostáváme k tomu uh, zdravému stavu k kdy uh, vždycky vezme nějaká informace a vlastně se s toho udělá jakoby něco strašně wow a jako zajímavého a je, my tam máme antinutriční látky ako v potravině. To se jako ví, ale ve chvíli, kdy ja im pestře a vyvážení, tak to prostě nemusím řešit. A... A, a, a vlastně si jej ukazuje, že přesně v nějaký komenčům. to může ty pozitivní efekt, takže to nějaký Až Dokonce k tomu vstrebávaniu železa, je právě vitamín C dôležitý, aby tam bol prítomný, aby sa efektívnejšie ztrbává. Mm. Takže to věci jsou v ruka v ruky. je to ta surová pěčeně. Je tam synergický efekt jednotlivých věcí, které zvyšujú svoju strebateľnosť, niektoré znižují, ale tak, ako si povedal, ta pestro stravy pokryje všechno. aj když něco zniží strebateľnosť, něčeho naopak, sa to tam vyskytuje Přesný, a přesný. môže to kompenzovať. Takže treba sa rozprávať, čiže tie komplexy znižia strebiteľnosť opäť o 50, o 40 a najjednoduchšie pravidlo, ktoré svetoví odborníci, ktorí sú ďaleko múdrejší ako ja, alebo nechcem to generalizovať, napríklad profesor Willer a podobne, a hovoria jasne, majte ten tanier čo najfarebnejší. Získate najširšie spektrum mikronutrientov, fitochemikálií, máte tam všetko, čiže nie je to len o tom množstve, ale skúste dať z každého niečo, pomáha to mikrobiomu, pomáha to zdraviu, pomáha to všetkému a to je to najjednoduchšie pravidlo, ktoré viete spraviť. Každá tá farbička má nejaké svoje benefity pre nejaké orgány, pre nejaké biochemické pochody, ktoré sú dôležité pre tú fyziológiu človeka, takže treba to mať pestre. Ďakujem vám priatelia, že ste počúvali tento rozhovor a uvidíte ho aj v podcaste Bezomáčok, rozdelený na 2-3 diely. Ja chcem poďakovať v prvom rade všetkým mojim hosťom Martin Čupka, David Erban, Vilo Hečko, Adela Penesová, za to, že prišli a venovali nám tento svoj zácný čas ako veľkí experti vo svojich oboroch. A pevne verím, že ste si z tohto rozhovoru zobrali informácie, ktoré viete aplikovať do svojho života, že vám pomohli, či už v súvislosti so zdravím. Samozrejme, akékoľvek zdravotné záležitosti vždy konzultujte primárne so svojím lekárom, prípadne lekárnikom a poradte sa. Tieto informácie berte ako všeobecný prehľad a diskusiu a nenahrádza žiadnu liečbu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám tento podcast páčil a táto nahrávka páčila, budeme vďační za komentár. Či už negatívny alebo pozitívny, konštruktívna kritika je viac ako vítaná a ak sa vám naozaj páčil a pomohol, budeme vďační za vzdielanie. Ahojte. Podcast Bezomáčok má iba informačný charakter. Neslúži na diagnostiku ani liečbu ochorení. Zohľadnenie a aplikovanie informácií z podcastu je v zodpovednosti poslucháča.